Čítala si dnešné noviny? Mhm. Články sa vydarili. Mhm. Si na fotkách veľmi pekná. Nie je to pravda? Prečo sa na mňa tak pozeráš? Radšej sa vrátim do práce. Prečítam vám niečo. Šeherezáda Evliáoglu, ocenená architektka z holdingu Biniapi, ktorej syn prekonal leukémiu, očarila účastníkov dražby nadácie svojou krásou a šarmom. Pán Burhan, poď sem, poď. Kávu bez cukru. Áno, pane. Dobrý deň. Táto žena je tvoja príbuzná? Ktorá žena? Volá sa Evliáoglu. Myslel som si, že ste rodina, ale asi je to náhoda. Nie je. Ty ju poznáš? To je moja nevesta. Prosím? Žena Aliho Kemala? Nie. Manželka Nebojeho Ahmeta. Nehovor. Tvoja nevesta je ocenená architektka? No a čo si si myslel? No, všetka česť. Tu píšu, že jej syn ochorel na leukémiu. To je tvoj vnuk? Áno, volá sa Ká. Vďaka Bohu, už sa z tej choroby vyliečil. Á, to je fajn. Füsen povedala, že zavolá. Bola som zvedavá, čo sa deje. Aha. Je všetko v poriadku. No už teda vieš... Šeherezáda. Pane Bože, dúfam, že sa jej stav nezhoršil. Nie. Ten nový lekár jej naozaj pomohol. Teraz sa už cíti oveľa lepšie. Ochorelo bábetko? Neochorelo. Všetci sme zdraví, vďaka Bohu. Ale vieš, Ali Kemal... Čo? Našiel si inú ženu. Odišiel z domu. To snad nie. Skutočne urobil niečo také, veď má doma tri malé deti. Ani mi to nespomínaj, dcérka. Vieš, Füsen je kvôli tomu úplne na dne. To ma mrzí. Vy ma naozaj nepočúvate? Koľkokrát som vám povedala, aby ste nedusili baklažán? Myslíte, že som hlúpa? Prečo ste ho udusili? Chcel ho pán Burhan, pani Füsen. Povedzte mi, nemôžete teda uvariť jedlo zvlášť pre pána Burhana? Občas skutočne váham, kto je v tomto dome paňou. Čo sa stalo? Prečo sa hádate? Čo sa stalo? V tomto dome už neznamenám vôbec nič. Čo to hovoríš, Füsen? Je to pravda. Opustil ma manžel. Stratila som svoju hrdosť. Nedokážem sa pozrieť slúžkam do očí. Uťahujú si za mňa. Vôbec nie. Pani, prosím vás. Neprovokujte! Dobre. Ty som dobré. Si smutná, nemáš dobrú náladu, v poriadku. Ale nevybíjaj si zlosť na nevinných ľuďoch. Keď chceš na obed iné jedlo, povedz im, čo si želáš a hotovo. Vy sa ich zastávate, mama? Nie ste na mojej strane? Samozrejme. Veď ma opustil váš syn. Füsen, tento tón si vyprosím. Nezastávam sa nikoho. Keď poprosíš a povieš, čo si želáš, všetci ľudia v tomto dome ťa budú obletovať. Prečo na všetkých útočíš, drahá? Už dosť, prosím. Povedz mi, vzala si vôbec lieky? Ha? Mama, som na dne, úplne na dne. Chcem zomrieť. To už nikdy nehovor. Bože, chráň. Ty si si nevzala lieky však. Upokoj sa a poď. Dám ti ich. No tak, drahá, poď. Je na tom stále zle, ba ešte horšie. Psst, čo to rozprávaš? Tá žena je šialená. Nečudujem sa, že ju muž podvádza. Naozaj ľutujem Aliho Kemala. Prečo ho ľutuješ? Nemal jej dovoliť, aby ho utláčala.
Ale to nie je naša vec. Vyber tie baklažány a uvaríme paničke to, čo si želá. To čaká s ňou. Keby tu nebola pani Nadide, tak by som tu nezostala. Ak to pôjde takto ďalej, veru odíde. Veru ja. Vyzerá to tak, že musíme opäť preveriť rozlohu. Je to prvoradá úloha. Prepáčte. Haló? To som ja. Pamätám sa. Áno, pani Demet. Mám sa dobre, ďakujem. Áno, aj Kán. Čo? Pane Bože. Kedy? Do ktorej nemocnice ste ju odviezli? Bude v poriadku. Rozumiem, hneď prídem. Dovidenia. Čo sa stalo? Teta je v nemocnici, podozrenie na mozgovú príhodu. To ma mrzí. Musím ísť ihneď do Ankary. Pravdaže. Kán, budeš poslúchať tu mi hryba, áno? Áno. Kán je vždy dobrý ako med. Kedy sa vrátiš domov? Ešte neviem poklad, keď sa bude teta cítiť lepšie. Tak nech ma postráži babina. Babina má veľa práce, teraz k nám nemôže prísť. Tak sa rýchlo vráť. Samozrejme. Čo sa deje u pani Nadide? Ani sa nepýtaj, syn odišiel z domu. Prečo? Kvôli Milenke. Preboha. Hotovo? Dajme ho sem. No táto, tu je naozaj veľmi pekná však. My sme si ju ako nevestu nevážili. Nakoniec to ľutuješ, pán Burhan, aj to je pokrok. Veru. Ale už to nenapravím. Chuderka, asi sme jej veľmi ukrivdili. Neboj sa. Čas zahojí všetky rany. Moja nevesta je architektka. Vyhrala dokonca rôzne ceny. Navyše je to dobrý človek. Jej syn sa vyliečil, ale ona sa stará aj o iné choré deti. Je to obdivuhodná žena. Áno, odviedla veľký kus práce. Dnes mi v kaviarni ukázali jej fotku. Bol som pyšný. Vo svojom vnútri som jej gratuloval. Potom ma začalo hrísť svedomie. Keby žil Ahmed, večerali by sme tu všetci spolu so synom, nevestou a vnúkom. Všetci by sme boli pyšní na jej úspechy. Keby prišla, tak by som ju pozval ďalej. A povedal jej, prepáč, dcérka, ale ja som si neuvedomoval tvoju hodnotu. Podceňoval som ťa. Budeš teraz čakať a dúfať, že jedného dňa príde pán Burhan? Alebo pôjdeš za ňou? Po tom, čo som urobil, po tom všetkom,